Izrael zakazuje pomoc palestínskym utečencom. Toto bol nadpis článku, ktorý vyšiel v denníku Plus jeden deň. Tak v tomto videu chcem povedať o tom, aký zákon bol prijatý v Izraeli, aká organizácia bola zakázaná, ako to bude s pomocou palestínskym utečencom, ale úplne na úvod sa chcem venovať tomu, kto sú to palestínski utečenci a prečo ich je až 6 miliónov. Palestínski utečenci sú ľudia, ktorí v roku 1948 opustili územie dnešného Izraela v dôsledku vojnového konfliktu. V roku 1948 bol vyhlásený štát Izrael, okolité arabské krajiny hneď tento štát napadli a povedali Arabom, ktorí žili na tomto území, že nestojte nám v ceste, aby sme vás náhodou nezabili, keď budeme zabíjať Židov, odíďte odtiaľ a keď sa my porátame s Izraelom, tak potom sa naspäť vrátite. Takže mnoho z nich posluchlo a opustili Izrael. Niektorí možno z nenávisti voči Izraelu, niektorí možno len preto, že sa báli vojnového konfliktu, báli sa o svoj život. No a takto 700 000 ľudí opustilo krajinu. Niektorí boli vyhnaní aj násilne, to boli tí, čo pozdvihli zbranie a bojovali proti Izraelu. No ale 160 000 Arabov na území Izraela ostalo a tí a ich potomkovia dodnes majú občianstvo Izraeli a majú rovnaké práva ako ostatní, sú to plnohodnotní izraelskí občania. No a teraz týchto 700 000, čo opustilo Izrael, odišlo do okolitých krajín. No a niektorí získali občianstvo v tých okolitých krajinách, ale iní ostali žiť v utečeneckých táboroch. No a štatút palestínskeho utečenca je veľmi zvláštny v tom, že sa prenáša z generácie nad generáciu a na rozdiel od iných utečencov, aj keď získate občianstvo v inej krajine, stále ste registrovaní ako palestínsky utečenec. Napríklad je taká absurdná situácia, že občan žijúci v Kalifornii, ktorý má občianstvo USA a je milionár a má dcery slavné modelky, neviem jeho meno, tak je stále registrovaný ako palestínsky utečenec. Napriek tomu, že on sa už nenarodil na území Palestíny, napriek tomu, že má už americké občianstvo. Takže z toho dôvodu, z toho počtu utečencov 700 000, je teraz 6 miliónov palestínskych utečencov a to sú všetko ľudia, ktorí sa už v Izraeli nenarodili, ale to sú deti a vnúčatá týchto ľudí, z ktorých mnohí už majú občianstvo v inej krajine. No a títo palestínski utečenci stále dúfajú, že sa raz vrátia domov do svojej krajiny a dúfajú, že zničia štát Izrael, teda tým netvrdím, že všetci, a majú nárok na pomoc, humanitárnu pomoc. OSN má totiž dve agentúry, ktoré pomáhajú utečencom. Jedna je pre všetkých utečencov, pre milióny utečencov po celom svete a druhá je UNRWA, ktorá bola založená v roku 1949. To je United Nations Work and Relief Agency for Palestinian Refugees. Veľmi dlhý názov, hej, ale povedzme si len skratku UNRWA. No a táto organizácia dostáva neskutočne štedré dary od Európskej únie, Spojených štátov amerických a mnohých krajín. A pomáha, je to humanitárna organizácia, takže pomáha Palestínčanom v oblasti vzdelávania, školstva, zdravotníctva, takisto aj rôzne humanitárne dodávky alebo humanitárnu prácu. No a problém tejto organizácie je to, že už dávnejšie upozorňovali na to, že napríklad v tých školách UNRWA, že učia deti k nenávisti voči Židom, učia ich k nenávisti voči Izraelu. Na ich mapách ani Izrael neexistuje. Hovoria im, že vám sionisti okupujú vašu zem a vy sa raz do tej krajiny vrátite. A napríklad tá učebnica matematiky vyzerá tak, že rátajú, koľko mučeníkov padlo počas prvej a druhej intifády. A učebnica fyziky vyzerá tak, že rátajú drahú letu kameňov, ktoré hádžu na sionistických okupantov. A bolo natočených viacero videí už pred mnohými rokmi, že keď robili interviu s deťmi z tých škôl, tak oni hovorili, ako ich učia nenávidieť Židov, hovorili, že ich snom je vraždiť Židov, hádzať po nich kamene, bodať ich nožmi a že oni sa raz vrátia do Izraela a vyženú sionistických okupantov. A napriek tomu, že táto organizácia sa nesnaží
šíriť posolstvo mieru a akceptácie existencie štátu Izrael. Práve že presný opak, napriek tomu dostávala štedré donácie od Európskej únie aj mnohých ďalších krajín. No a 7. oktobra sa útoku na Izrael zúčastnili viacerí zamestnanci organizácie UNRWA a čím ďalej, tým viac sa ukazovalo, že oni sú vlastne predĺženou rukou Hamasu. Keď aj dostávate z Gázy informácie o počte mŕtvych a keď vám niekto chce povedať, že ale tie informácie sú hodnoverné, lebo to máme od pracovníkov OSN, tak tie informácie sú od UNRWA a vôbec nie sú hodnoverné, pretože oni len robia to, čo im káže Hamas. V Gaze pod centrálou UNRWA mal Hamas svoje tunely a odhaduje sa, že asi 10% zamestnancov UNRWA sú zároveň členmi Hamasu. A z toho dôvodu Izrael pristúpil rozhodnutiu, že UNRWA už nebude môcť operovať viac na území Izraela. A nie je pravda, že už nebude mať kto vykonávať humanitárnu prácu, pretože Izrael slúbil, že nájde iné organizácie, ktoré budú môcť vykonávať túto humanitárnu prácu, ktorú dovtedy robila UNRWA. Predpokladá sa, že asi 90% tých teroristov, ktorí urobili útok zo 7. oktobra, chodilo do UNRWA škôl. A hovorca izraelskej armády položil, alebo hovorca izraelskej vlády položil takú otázku, že či by sme na západe tolerovali také školy, ktoré vychovávajú teroristov a či by sme ich dokonca financovali. Pretože UNRWA je financovaná aj z peňazí slovenských daňových poplatníkov. Či už priamo, zisťovala som si, že Slovensko poslalo priamo pomoc tejto organizácie asi 50 000 eur, ale nepriamo cez peniaze, ktoré platíme do OSN alebo Európskej únii. Takže nadpis, že Palestínčania nebudú dostávať humanitárnu pomoc, lebo Izrael to zakázal, je zavádzajúci. Pravda je taká, že bola zakázaná len činnosť tejto organizácie, ktorá je predĺženou rukou Hamasu a otvorene podporuje terorizmus a učí deti nenávisti, tak bola zakázaná jej činnosť na území Izraela.